A ja si pamätám, že bolo to zhruba takto pred rokom, takmer 1. júna na Deň detí, kedy teda bol Deň detí a mnohí inštitúcie, politici majú vždy potrebu sa k tomu nejak vyjadriť. A ja som vtedy si všimol taký ten kontrast, ktorý teraz nechcem, aby to vyznelo ako nejaké hejt na ministerstvo dopravy, ale ministerstvo dopravy vtedy zverejnilo taký post na Facebooku, že jeden detí, deti sú dôležité, musíme sa starať o bezpečnosť našich detí a preto sme dnes teda pred ministerstvom rozdávali deťom reflexné pásky s logom ministerstva a vytvorili sme im tam detské dopravné ihrisko, nech teda sa naučia konečne správať. A v ten istý deň primátor Bratislavy Matúš Valo zverejnil post podobnej tej istej téme, ale v úplne opačnom duchu, že deti sú dôležité a ich bezpečnosť v doprave je extrémne dôležitá a preto my chceme vytvárať také ulice, na ktorých deti nemusia nosiť reflexné prvky, ale na ktorých sa naozaj cítia bezpečne a cítia sa príjemne. A to veľmi pekne ilustrovalo ten posun, ktorý postupne dochádza aj na naše inštitúcie a akým sa k tejto detskej mobilite stavať. A som teda veľmi rád, že môžem u nás privítať Máriu Dida, ktorá je vyštudovaná architektka v Bratislave a v Chente a momentálne pracuje na sekcii tvorby mestských priestorov na Metropolitnom inštitúte v Bratislavi. A predstaví nám ten pohľad, ktorý v projekte Ulice pre deti majú v Metropolitnom inštitúte Bratislavy a opäť som veľmi rád, že táto inštitúcia vie ponúknuť svoje odborné kapacity, ktoré sú na Slovensku určite nenahraditeľné aj v tejto téme. Ďakujem za pozvanie. Možno na úvod by som povedala, že sme naozaj na začiatku. Začali sme sa tomu venovať minulý rok, postupne priberáme kapacity, ale teda keď som počúvala mojich predrečníkov, tak si myslím, že ešte máme čo doháňať, ale teda snažíme sa. Tiež by som vás poprosila, my máme tak veľmi komunikačne zručný magistrát a plánujeme to odpaliť niekedy v priebehu júna 2022 ako veľkú tému. Ak by ste na toto referovali, referujte prosím vás až potom, ako sa tak stane. No, prečo to robíme? Už to tu veľakrát odznelo, takto vyzerajú naše ulice. A my by sme to teda chceli posunúť k tomu, aby sme sa nebavili o tom, že deti sa majú hrať na ihriskách, ale aby tie ulice patrili aj deťom. Tiež to tu odznelo, myslím, predo mnou. Trošku sa možno vraciame v takej nostalgii, že ako sme my vyrastali, ako si my myslíme, že by to malo byť, že tie deti na tie ulice patria a mali by sa tam cítiť bezpečne. S kolegami sme si snažili nájsť taký nejaký statement, ktorý by to veľmi jednoducho zhrnul, o čo nám ide a k tomuto sa vraciame, keď sa občas možno trochu zacyklíme. Dôležité pre nás je to, že chceme zdravé, aktívne a nezávislé deti. Prečo to robíme, tiež len tak opakujem. Deti a znečistenie, nejde to dokopy. Pre nás dospelých je to veľká téma, ale pre dieťa, ktoré dýcha násobne viac ako my, a prijíma násobne viac všetkých častíc, ktoré sa vo vzduchu nachádzajú. Je to naozaj veľký problém. Toto je Ella Adukisi Debrah, je to prvé dieťa, alebo teda prvý človek, paradoxne, ktorý má zapísané na úmrtnom liste, že zomrela na, že dôvodom jej smrti bolo znečistenie prostredia. Zároveň jej prípad viedol k tomu, že v Londýne nastali veľké zmeny. Jednak sa znížili limity častíc, ktoré teda sledujú limity znečistenia, ale zároveň sa napríklad začala venovať tomu väčšia publicita. Napríklad pri realitných reklamách sa uvádza aj úroveň znečistenia v okolí. Zároveň je jedným z dôvodov, prečo si to primátor Londýna zobral ako veľkú tému, a rozbehol mnoho kampaní, napríklad Breathe London, teda Dýchaj Londýn. Ďalší dôvod, nebezpečné ulice. Bohužiaľ, my sme tu. Toto je priemer úmrtí na 100 000 obyvateľov na Slovensku, v Bratislave. Keď sa chceme porovnávať len s okolím, ktoré vychádza z rovnakých rálií Česká republika, Maďarsko, a potom, keď sa začneme porovnávať so západnou Európou, tak vidno ten veľký rozdiel. Ďalším z dôvodov, samostatnosť. Toto je obrazok z knihy Tima Gilla, Urban Playground, ktorý zobrazuje, ako sa mení ten rozsah, v rámci ktorého sa pohybujeme.
Starý otec v roku 1919, pre porovnanie syn, ktorý môže ísť na koniec ulice v roku 2007. No a pre nás veľká téma, nepremyslené investovanie. Verejné zdroje nie sú nekonečné a my by sme chceli usmerňovať ich investovanie zohľadom na deti a na deti. Keep it simple. Otázka je, a asi nemám dobre spravenú prezentáciu, kde začať, nevadí. Rozmýšľali sme nad tým, ako túto tému uchopiť a odkiaľ začať, aby sme mali nejaký systém. Vyhodnotili sme si, že teda ak sa pozrieme na to, kam každý deň tie deti chodia, máme tam materské, základné a stredné školy. Keď sa bavíme o Bratislave, tak spolu je to zhruba tých 77 tisíc detí približne na 350 miestach. My sme sa zamerali na základné školy. Jeden z dôvodov, vidíme tam ten, to je vlastne moment, kedy deti začínajú dochádzať samé do školy a vidíme tam priestor na to, aby sme tú hranicu toho dochádzania znižovali. Keď si rozoberieme umiestnenie bratislavských základných škôl a 15-minútové izochrony dochádzania do škôl, tak zistíme, že ak zlepšíme 15-minútové okolie škôl, tak zlepšíme skoro celú Bratislavu, čo je pre nás ako keby nejaký systém, od ktorého dokážeme začať. No, a keď už chceme začať, tak potrebujeme to pretaviť do praxe. Pilotný projekt, dôležité pre nás bolo aj to, že v Bratislave máme pomerne komplikovanú situáciu, máme tam 18 potenciálnych správcov ciest, jednak je to magistráda, jednak sú to jednotlivé mestské časti. To znamená, že my sme hľadali ulicu, ktorá, alebo respektíve školu, ktorá bude pri ulici, ktorá je v správe hlavného mesta Bratislava a teda reálne s problematickým s problémami v dopravnej bezpečnosti. Zároveň sme hľadali aj väčšiu školu s väčšou spádovou oblasťou. Na základe týchto parametrov sme vybrali základnú školu Piliska, je to základná škola v Rači. V jej okolí sa nachádzajú dve ulice, ktoré sú v správe Bratislavy. Táto prvá, Piliska, je atypický ulica, ktorá je bez MHDčky, ale stále je v správe hlavného mesta a túto hore sa nachádza ulica Rustaveliho, po ktorej teda jazdí MHDčka a tiež je v správe. Je to pomerne veľká škola, chodí tam 800 žiakov. Takto vyzerá ranná dopravná situácia, ešte by som sa možno vrátila späť. V zásade to vyzerá tak, že v dopravnej špičke je upchatá celá táto ulica, začína sa tvoriť zápchatu. Je tam, je to pomerne problematické aj z toho hľadiska, že keď prichádza MHDčka, ktorá tiež vezie deti do školy, tak aj ona stojí v zápche, zároveň sa tam snaží obchádzať tie stojace auta, zároveň rodičia odstavujú, kde sa dá, aby tie deti vystúpili, či už na Rustaveliho, alebo priamo pred školou, čo sú samozrejme problematické situácie, keď sa znižuje viditeľnosť. Preto dieťa aj v pomalej rýchlosti náraz autom vie byť problematický. Bohužiaľ, už počas toho procesu, keď sme pracovali s touto školou, tak na jednom prechode v okolí došlo k dopravnej nehode, kde práve pri takomto problematickom obiehaní jedného auta cez druhé na prechode zrazilo jednu zo žiačok školy. Prvý krok bola participácia a zber dát. Najprv sme zapojili rodičov. Boli sme milo prekvapení, že zhruba asi predpokladáme, že zhruba 500 rodičov nám vyplnilo 450 dotazníkov, ktoré boli zhruba na 25 minút, takže naozaj tomu venovali čas a vidno, že to je proste pre tých rodičov téma a že je to dobrý bod sa ich pýtať. Stále ešte tie dáta spracovávame, tuto máme nejaké izochrony, čo sa týka vzdialenosti 5, 10, 15, 20 a 25 minút. V zásade logicky z najbližšej zóny chodí najviac najmenej deti autom. Pre nás sú ale zaujímavé tieto faktory. Keď sme sa pýtali rodičov na to, čo by sa muselo zmeniť, tak zlepšenie dopravy 56%. A ďalšia vec je, keď sme sa spýtali, čo je pre nich dôležitým faktorom, či pustia dieťa samé do školy, tak potom, že či to dieťa je naozaj na to pripravené psychicky, mentálne a má dostatočné zručnosti, druhým dôvodom bola dostatočná dopravná bezpečnosť v okolí školy. No, ďalším krokom bola participácia detí.
Dôležité je to jednak z toho, že počúva tie deti. Tie deti naozaj akože prekvapujúco dobre vedia popísať svoju cestu do školy a potenciálne nebezpečné situácie. Ale zároveň my sme s nimi robili aj také tie cvičenia, keď sa na to pozerali z pohľadu trojročného dieťaťa, z pohľadu dospelého človeka, keď tlačili kočík verejným priestorom. Toto je tá generácia, ktorú my potrebujeme vychovávať postupne. Toto sú siedmaci, oni budú za pár rokov dospelí ľudia. To je ten základ, že tí deti, ako to tu už odznelo, vychovávame k separovaniu, musíme ich vychovávať aj k tomu, že auto nie je priorita pri doprave. Ďalší krok, to je vlastne to, čo je prioritne našou agendou ako samosprávy, a to je budovanie infraštruktúry. Zatiaľ začíname takými elementárnymi vecami na spomalenie dopravy, budovanie priebežného chodníka pri odbočovaní z Rustaveliho na Bilisku, aby sme tam mali bezpečnú a spomalenú zónu. V ďalšej fáze dobudovanie priechodov, keďže z autobusovej zastávky nemáte priechod pre chodcov smerom k škole. Následne by sme chceli ale aj budovať zmenu návykov. Tu by som určite oslovila potom aj mojich predrečníkov, lebo to je už niečo, kde sa dostávame možno mimo takých tých bežných kompetencií samosprávy. Ako prvý krok plánujeme vlastne potom, ako spravíme priebežný chodník pri škole, spustiť zatvorenú School Street. Na jeden deň by sme chceli zatvoriť Tbiliskú ulicu pre auta a zorganizovať tam program v spolupráci s občianskym združením Punkt, od ktorého obrázok som si požičala na túto prezentáciu. A určite toto není ako keby koniec. Plánujeme rozmýšľať nad tým aj ďalej, ako spríjemňovať to prostredie, aby tá škola bola príjemná, teda tá cesta do školy bola príjemná, a ako ďalej pracovať s tým budovaním návykov, s tými kampaňami. Toto je možno také skôr pre samosprávy. Dúfam, že sú tu teda aj iní zástupcovia samospráv ako Bratislavy. Pre nás bol veľmi dôležitou pomocou Urban 95 Academy. Je to projekt, ktorého sme sa mali možnosť zúčastniť v posledných týždňoch. Práve je otvorená registrácia na kohortu číslo 3. My sme boli súčasťou kohorty číslo 1. Je to 6-týždňový online kurz a vybrané týmy následne idú do Londýna na týždňové vzdelávanie veľmi intenzívne. Je to prioritne určené pre samosprávy, aj keď bolo tam pár zástupcov kombinovaných samospráva a neziskový sektor. A určite je to zaujímavé vidieť, že celý svet rieši podobné problémy. Čo by som si z toho vypichla? Nech sa bavíme o upokojovaní dopravy, o znečistení, postavme deti do centra. To dieťa má vždycky, keď to zjednoduším, dvoch rodičov, štyroch starých rodičov, pri ktorých naozaj ľahko ako keby dojde k tomu, k zmene mindsetu, lebo záleží im na tom dieťati. Keď budeme vysvetľovať veci z perspektívy dieťaťa a čo je pre ňoho dobré, tak ľahšie pretlačíme aj témy, ktoré sú problematické. Toto tu tiež odznelo. Musíme presvedčiť prvých 30%, aby zmenili svoje správanie. Ďalších 30% sa pridá a zvyšných 30% nezmeníme. Musíme vychovať novú generáciu. Toto je tá kohorta číslo 1. Toto je veľmi zaujímavé, sme v parku v jednej mestskej časti Londýna, je to Islington. V rokoch 2001 až 2010 tam v rámci vládneho programu New Deal bolo preinvestovaných 50 miliónov eur, neskutočná suma, na to, aby zlepšili zlé susedstvo. To, čo sme tam videli, bolo fantastické, ale keď sme sa ich na záver spýtali, že prečo sa, teda či sa toto aplikuje ďalej, tak smutná odpoveď bola, nie, vláda zrušila tento program, alebo došlo k zmene politickej reprezentácie. Takže čo je dôležité, ak už máme jedno dobré riešenie, ktoré funguje, učme sa z neho a replikujme ho ďalej. Toto nie je akože len na nás, ale bolo by fajn, keby sa to dialo. A ešte teda naspäť, tuto v strede je pán Tim Gill, a to by som zasa upozornila na to, že budúci týždeň má prednášku v Bratislave organizovanú Juventom, deťopriateľské mestské plánovanie, fantastický rozpráva o téme plánovania mesta pre deti, a registrácia ešte stále otvorená, takže doporučujem. Je to taký akože dobrý úvod. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu. Myslím, že to bola výborná
čerešnička na torte dnešného programu. A sú tu nejaké otázky v publiku? Pokiaľ nie sú, tak veľmi pekne poďakujem. Skvelá práca, ja sa veľmi teším na tie výsledky a verím, že v septembri sa tam niekedy uvidíme na tom dni nadbiliskej a budem sa veľmi tešiť aj na tie ostatné školy, ktoré budú nasledovať.